medikopter, 107 na medikopter, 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 107 na medikopter. Pojďte, pane Steves, pojďte. Takže toto je kubánský pilotní preukaz. Panamský. Panamský. Pán Esteves. Esteves krátko. Panamská výslovnosť. Aha, ja som taký preukaz nikdy nevidel. Ale keby ste mi nepožičali vrtuľník vzhľadom na to, že som vám zaplatil, porušili by ste vašu pilotskú čest. Viete, ja... Ako hovoria leci RAF, per ardua astra, teda cez ťažkosti ku hviezdám. Takže vy chcete na vrtuľník priviazať transparent Diana, pre mňa si dotyk s Bohom ty, Ľubo. Ľubo je môj kamarát. Čau, ako... Čo? Ako nemám strach. Dávam si Bora na guráž, ale... Je to tu trochu iné ako v Medikopteri 117. Ale však ty si videl viac dielov, nie? No a vtedy na vojne Bernolákové si ukradol tú helikopotvoru. Jasné. Typ? Telefonujem. Telefonujem. Tu, kde rozhovory sa nepočúvajú. Los zapatos, tapas, melasa, gracia, salsa! Jasné, jasné. Výškomer tu je, je. Počkaj, počkaj. Aj paka tu je. Áno, ale prosím ťa, aj cigáni sú letci. Aj v tej maďarskej letke Lufthafe, každý druhý bol aj Katoš. Aj. Toto znala. V živote sebe nevieštem bílého chlopa. Paráda, Ľubo. Teraz to pomaly otoč. Normálne kniplom, jak Medikopter 117. Čekaj. Zrobím looping. Aký looping? Looping robím. Hej, more, hej. Nerob. Joj, mayday, more, mayday. Mayday, more. Mayday, more. Jaký mayday? Ľubo. Joj, Matej, babasek, hangeri. Zezla, míro, míro, čo, to je absolutné.